Ahojte a srdečne vás vítam v tomto videu. Som Čín. V tomto videu som pripravil plechovú kazetu a teraz by som chcel upraviť všetky výčnelky a rohy tejto plechovej kazety. Na to jednoducho vyvolám príkaz. A môžem tu pohodlne nastaviť rôzne možnosti. Mám tu možnosť jednotlivé ohybové zóny alebo plechové hrany upravovať samostatne, alebo v tomto prípade narezať celú rohovú časť na skosenie. Keď tu v tomto prípade kliknem na príslušnú hranu, teda na čelnú hranu, okamžite vidím náhľad. So stredným tlačidlom myši môžem tieto zmeny prevziať. A tak veľmi jednoducho dokončiť spracovanie celej plechovej kazety. Samozrejme mám rôzne možnosti, ako to lepšie upraviť a prispôsobiť moju firmu a rôzne možnosti. Ďalej je samozrejme kedykoľvek možné, ak urobím zmenu veľkosti, teda ak tu zmením veľkosť plechovej kazety, že sa mi všetky kroky funkcií automaticky aktualizujú, tak jednoducho môžem narezať plechovú kazetu na skosenie. Samozrejme to platí aj pre rôzne plechové diely, ktoré môžu byť navzájom spojené